No u mňa, viete, to vlastne bolo náhoda, že som sa k tomu dostala. Lebo ja som Rakušanka, ja som jazdila v doma a tu potom som sa vydala, mali sme dve deti a tie peniaze boli málo. No a ja som teda študovala filozofiu v Rakúsku, no a nemala som inú možnosť. Tak vtedy bol inžinier Skákal a ten ma prehovoril, aby som prišla s ním trénovať, no tak mi to ostalo.